Vieme, že na Slovensku je miera rozvodovosti pomerne vysoká. To zvádza sa okolo 41% manželstiev. Je to porovnateľné s počtami Európskej únie, ale je to dosť. Ďalej, neustále sa nám zvyšuje počet detí, ktoré sa rodia mimo manželstva. Podľa posledných čísel je to až 20% všetkých narodených detí. Takže tie vzťahy detí, ktoré sa narodia mimo manželstva, väčšinou treba upraviť súdne, pretože rodičia sa o nich nestále vedia dohodnúť. Vidíme vo všeobecnosti pozorovateľnú krízu rodiny na Slovensku ako takej. Myslím si, že pokiaľ budeme ako sudcovia špecializovaní, tak dokážeme určité vzťahy, ktoré sa pred nás dostanú, upraviť. To znamená, buď to manželstvo ešte zachrániť, alebo vzťahy usporiadať tak, aby sa už o nejaký čas zase bývali manželia na súdy nevracali. My sme často posledná inštitúcia, ktorá ešte môže ten vzťah, ktorý sa rozpadá, dať dohromady. Na to však potrebujeme byť špecializovaní a v prvom rade potrebujeme mať vzdelanie, ktoré nie je iba právnickým vzdelaním. Určite potrebujeme dozdieľať v oblasti forenznej psychológie, v oblasti sociológie, v oblasti teória riešenia konfliktov. Takže ďalším krokom, ktorý by mal nasledovať, bude príprava modelu vzdelávania rodinných sudcov. 1. septembra nadobudne účinnosť vyhláška, to znamená novela kancelárskeho a spravovacieho poriadku pre súdy. Čo bude znamenať pre súdy, že každý jeden súd bude musieť zmeniť svoj rozvrh práce a prispôsobiť novelizovanému spravovaciemu a kancelárskému poriadku. To je ten prvý krok. Na základe toho, alebo pri tvorbe tohto rozvrhu práce, musí vlastne každý jeden predseda súdu posúdiť podľa rozboru tej doterajšej agendy, tak ako prichádzala na súdy, že koľko zhruba z tých civilných vecí predstavujú tie veci, ktoré patria do tejto novej rodinoprávnej agendy a koľko sudcov z doterajšej civilnej agendy musia presunúť alebo pridať k tým doterajším sudcom, ktorí sa venovali tej opatrovateľskej poručenskej agende. A určiť vlastne pre potreby toho svojho súdu počet sudcov, ktorý bude špecializovaný na túto agendu. Pretože pochopiteľne každý súd je v inej situácii a iný počet sudcov bude musieť vyčleniť Bratislavský súd a pravdepodobne úplne iná situácia bude v niektorých iných lokalitách a samozrejme iná situácia je na veľkých súdoch, iná situácia je na malých súdoch. Chcem sa spýtať, čo sa týka toho personálneho obsadenia týchto postov, lebo keď som sa rozprával s odborníkmi na túto detskoprávnu agendu, tak rozprávali, že medzi sudcami to práve nie je lukratívne zariadenie, že to robia zvyčajne takí, ktorí práve skončia školu. Takže či chcete nejako motivovať tých sudcov, alebo ako ich vyberať, či to niekto nebude považovať za trest, že musí nejakúto málo lukratívnu agendu riešiť a hoci by mal možno ambíciu niečo iné. Ja si myslím, že sudca, ktorý považuje vybavovanie tejto agendy za trest, tak asi nie je ten správny sudca, ktorý by mal túto agendu vybavovať. Ale principiálne nemyslím si, že je na mieste teraz uvažovať o špeciálnych motiváciách pre rodinoprávnych sudcov. Potom prídeme k tomu, že obchodné právo je ťažké, tak tých budeme špeciálne motivovať. Nie, každý sudca je sudca, ktorý má nejaké zákonom stanovené platové náležitosti a samozrejme vybavovanie každej agendy má svoje úskalia a možno svoju atraktivitu a každý človek, aj právnik, aj sudca má možno nejakú svoju osobnú preferenciu k tej ktorej agende a je na predsedovi súdov, aby dokázal usporiadať tie jednotlivé súdne oddelenia tak, aby sudcovia boli pridelení podľa možnosti na agendu, o ktorú majú záujem a o ktorú sa naozaj dlhodobo zaujímajú a špecializujú.